stará babka raz došla za rektorom jednej univerzity a vraví, že by som chcela študovať na staré kolena na vašej škole. A ten rektor jej vraví, babka, 87-ročná babka, kvôli čomu to chcete celé robiť? A môj starý povedal, že ešte raz by sa chcel pomilovať so študentkou. Aby si tak nedopadol, Marian. Tak to uhrám. Mariana, na akú fakultu si nastúpil? Na Tuke. Pozdravím do Košíc na Tuke. Technická univerzita Košice. Ale fakulta? Strojníctvo. A na čo ti to bude? Prosím? Neviem. Opravovať kábly, prísadný púl. Moment, ako vážne ste neprišli, veď jasné, čoho veď k tomu dovedlo? To je ten kov. No? Ja vlastne študujem. Začal zaoberať tým, kovom, čo... Lebo odkedy sa pýtam, je to z kovu? Vlastne ma policajti zdravia, je to z kovu? Idem do obchodu, je to z kovu? A tak sa začal študovať materiály. Dobre. Opýtam sa. Nie, na... A ty jak vieš, že sa chcem spýtať, že z kovu? Nie, nerob to.